Ten zdravím a vítam si to legendárnej challenge a to daj win bez killu. Je to tak, v tejto časti sa pokúsim dať win bez killu a to je veľmi jednoducho. Budem kempiť. Budem kempiť jak svíňa, ale ja to vyhrám. Budem sa hre. Dobre, sme v hre. Na to, aby som to vyhral, potrebujem veľa rybičiek, veľa healu, veľa shieldu a hlavne byť lucky. Čo spovedať? Keď budem dole, uvidíme sa. Prvé, čo potrebujem je byť lucky. Zbraň zrejme potrebovať nebudem, keďže nemôžem nikoho zabiť. Toto sa mi zíde. Ty poď preč, toto potrebujem. Jednoznačne. Takže, ďalšia vec. Potrebujem udicu. Najlepšia udica, ideálne by bola modrá. Na modrú, dobre. Už len z miesto, kde sa dá loviť. A budeme clear. Dobre, môžeme ísť. A čakám. Dobre, tá sa mi zíde. Tá sa mi tiež zíde. Easy. Dobre. Teraz tých tasku zbieram. Jedna. Druhá. A ty čo strobíš? Čo si zač? Dobre, shieldová, výborne. Ideme ďalej. Asi už vidím, dobre. Tu dám aj o sestročeka. Poď. To bolo rýchle. To bolo tiež rýchle. To si zoberiem, aj túto zjem teraz. A teba si vezmem. Tak. To je fil. No, to je všetko? Dobre, to je všetko. To je ďalšie, ja potrebujem klasické. Ale zatiaľ som nenašiel nič. Zatiaľ malá šanca, to dáme. No tak. Dobre, niekde sa strieľa. Tam ja nemusím ísť. Zatiaľ mám to strašne málo na všetko. Hovorím, Spider-Man rukavice potrebujem. S nimi to bude väčšia šanca, to dám. Dobre, ty klikne tam. Ja rovno idem preč. Obchádzam. Čo najďalej. Tam fajtia. O to mi nevadí, kým po mne strieľa. Mimo fajtov, výborne. Ukáž sa, dobre, mám ťa. Veľký medkit. Prečo by som to zobral? Dobre, ale to mi nevadí, pretože mám toto aspoň. Tu je loot, niekto tu zomrel. Typka to livlo. Tak dík, kámo. Nezabudne na tvoju česť. Oddanosť. Díky. Zachránil nám život. V podstate skoro. Dobre. A škoda si ma pavúka. Ale to nevadí. Nemôžeš ma všetko povedz. Na čo som si zobral. Budem dúfať, že tu máš tu. Ukáž sa. Nie. Tak idem naspäť. Keď nie, tak nie no. Mielim sa so sudom. Už sa to kýklo. Toľko ma to mrzí, ale čo spravím? Pozrieme sa dole. Nie, nejdem po tebe. Nejdem po tebe. Dobre. Skúsim ísť po tento most. Dúfam, že sa mi vykašľal. Prajem si to. Dobre. Auto mu dochádza šťava. Ukáž, nič. Skúsim to tu. Také nie, tam sa zakempím.
O, no, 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 nič. Ten sprej je celkom dobrá vec. Ale už asi aj tak nebudem chytať ryby. Nie. Dobre. Zatiaľ to vyzerá veľmi zle. Prečo išiel po mne? Tak tomu nezdrhnem. Tam je ďalší týpek. Robte si srandu zo mňa. Ja sa musím schovať. Dobre. Ďakujeme týpkovi. Pavúk, pavúk. Kámo, díky. Nič viac som nepotreboval. Dobre. Nie, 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 nezabiješ ma. Nezabiješ ma. Nezabiješ ma ani za Boha. Ani za Boha ma nezabiješ. Skáč už! Skurvený Spider-Man! Dobre. Chcem sa na chvíľku clear. Mám si jednu rybu. Ty kokso. Posledných 17 je. Posledných 17 je. Nie, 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 kamo. Nie, nie, ja sa nenechám, ja sa nenechám. Ty mi ne, nie, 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 nenechám sa zabiť. Nie. Nie, nie, piaté miesto do ryti. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite odber, koment, like a uvidím sa ešte s tým aj pekne. Zdarec.